alebo aktivitami, ktoré by ho priraďovali k radikálnym extrémistickým skupinám. Práve NIS má po Paríži podľa francúzskych médií najväčší problém s islamskými radikálmi. Slovenka Anita, ktorá tu už 5 rokov žije, má inú skúsenosť. Môj manžel je z Tunisu. Ja poznám veľmi veľa tých moslimov, veľmi veľa ľudí, ktorí sú absolútne normálni. V živote som sa nestretla počas 5 rokov, že by niekto bol radikálne orientovaný. Len od začiatku tohto roka však... o našich vzácnych hosťoch. Ale máš pravdu. Je silnejšie ako pred istým časom a nič nie je silnejšie ako jeho myšlenky a názor. Žeraj blázon. Das Dolby Atmos Sound System. Gemma Lugner. Hans geht nicht mehr zu McDonald's. Hans besucht McDonald's. Er holt sich nicht einfach einen Beefburger, er macht seinen eigenen. Nicht mit Salat, sondern mit frischem Rucola. Und auch nicht mit Käse, sondern mit Heumilch Emmentaler. Diese Köstlichkeit bestellt Hans direkt am Kiosk. Und dann genießt er. McDonald's präsentiert My Burger. Mein Burger, mein Geschmack. Jetzt in mehr als 100 Restaurants. A nie je známe, kedy sa budú môcť do kempingov vrátiť. Záchranné zložky sú v pohotovosti. Záchranári pomohli 366 utečencom, ktorí sa na chatrných plavidlách snažili doplávať cez Stredozemné more do Talianska. Najmenej 20 ďalších sa ale podľa talianskej polície utopilo. Predpoludním sa do rieky Nitry dostali ropné látky, a to len niekoľko kilometrov od prameňa. V obci Kľačno v okrese Prievidza spadla do rieky dodávka, z ktorej vytiekol olej a nafta. Vodič aj spolujazdec z miesta nehody ušli. Hasiči museli zabrániť rozšíreniu nebezpečných látok do nižších častí toku. Také veci sa stávajú každému. Už viacej takú chybu nebu. Žijeme v časoch relatívnych žiadek. Tak trošku vážne, ale som nemusela vysmieť, akože je to dôležité, je to pre nich